V tomto počte. Ja si vážim každého človeka, aj so Štefanom. Som stretol mimoriadne múdreho človeka z toho posledný rok a som veľmi rád, to chcem otvorene povedať, navyše s človekom s podobným názorom. Ale chcel mu spraviť doktora Jančušku, to je kolega, ktorý emigroval do Rakúska, keď ja bol šéfom 20 rokov na anesteziologickom oddelení. Má teploty, včera večer mi povedal, že nemá šancu prísť. No a na by som ich chceli zdôrazniť, teda obidvaja, že toto je absolútna apolitická debata. My rozprávame o medicíne. Takže ja prosím aj vás, keby ste rešpektovali túto skutočnosť. Obidvaja 5 rokov rozprávame o tom, čo vám teraz budeme hovoriť. A tu sa menili politické strany práva, ľava. Náš názor zostáva rovnaký aj za takýchto okolností. Keď som išiel robiť transplantáciu srdca, tak som fakt 4-5 rokov tvrdo na tom pracoval. A môžem vám povedať, že táto vakcinácia proti koronavírusu ma chytila za srdce. Viete prečo? Na škole učili, že najlepšiu imunitu získame, keď sa budeme vystavovať negatívnym javom. A tu, keď človek zrazu čítal v médiách, vyprával všelikto, že máme zostať doma s maskami, nevyprávať a tak ďalej. Skrátka to nemalo absolútne žiadnu medicínsku logiku. Tak som si zavolal pani doktorku Pekovú prvú, začal som študovať literatúru a dospel som k takýmto výsledkom. Ja som kardiochirurg, ale dôkladne som si preštudoval, môžeme povedať, aspoň tak, transplantáciu srdca, tento problém. A veľmi telegraficky vám zdokumentujem skupinu vážnych profesorov, vážnych docentov od imunológie po klinikov z celého sveta. Či to boli japonskí imunológi, 4 nositelia Nobelovej ceny, kolegovia zo Stanfordskej univerzity, z New Yorku, z Nemecka, z Mainzu, z Gemundemu, doktor Bosch z Belgicka. Napríklad doktor Bosch už 6. marca 2021 napísal otvorený list o očkovaní proti koronavírusu vo svete. Varuje v ňom pred možnými dlhodobými dôsledkami vakcín proti koronavírusu a navrhuje okamžite zastavenie hromadného očkovania. Francúzsky virológ, nositeľ Nobelovej ceny, Montagnier. Vírus je umelého pôvodu a očkovanie urychľuje tvorbu nových kmeňov vírusu. A veľmi zaujímavé PCR testy. PCR testy, doktor Kerry Mears z Kalifornie aj spolu so Smithom, im bola udelená Nobelová cena za vynájdenie metódy PCR testov. Na príbalovom letáku je doslova napísané: použitie PCR nešpecifických testov vykazuje veľa falošne pozitívnych následkov. Tvorca týchto testov zároveň upozorňuje, že tieto testy sú určené pre výskum a nie pre diagnostiku. Nositeľ Nobelovej ceny, ktorý to vymyslel. Americké CDC, Centrum pre kontrolu nákazlivých chorôb, k PCR testom. Tento test nedokáže vylúčiť ochorenia spôsobené ostatnými bakteriálnymi alebo vírovnými patogénmi. Publikovali štatistiku v priebehu očkovania vakcínou Pfizer. U prvých 12 807 prípadov bolo 3150 vedľajších vážnych účinkov. Ďalej,
oxfordský profesor, belgickí profesori, Stephen Evans z Balliol University. To sú citácie vážnych ľudí, ktorí sa zaoberali profesionálne, ktorí jednoducho celý život pracovali ako túto kolega, môj priateľ, alebo doktorka Peková. K antigenným testom. Profesor Dřevínek z Ústavu lekárskej mikrobiológie, profesor. Antigenové testy nie sú spoľahlivé. Príbalový leták antigenových testov upozorňuje, že tento antigenový test je vhodný len na testovanie pacientov s príznakmi ochorenia koronavírusu 9. Je veľa falošne pozitívnych a falošne negatívnych výsledkov. K známej doktorke Pekovej, ktorú všetci dobre poznáte, má doktorát z virológie a genetiky. Ako prvá v Československu koncom januára 22 pri štúdiu genómu zistila, že koronavírus nie je prírodný, ale že ide o umelú genetiku. Použitie týchto vakcín je experiment, hovorí, a ako bude ľudský organizmus v budúcnosti reagovať, sa vôbec nedá predpokladať. Ďalší dvaja významní virológovia z Čiech, doktorka primárka Zelená, Koutná. PCR vyšetrenie bez klinického podtextu je bezcenné. Je to medicínsky absolútne nepriateľné, aby pozitívny výsledok jediného testu bol automaticky prehlásený za diagnózu, bez toho, aby pacienta vyšetril lekár. Docent Bulík, primár intenzívnej medicíny, tiež z Prahy. Profesor Beneš, prednosta z kliniky, podobné názory. Zo slovenských poznáte doktora Lakotu, možno ani nemusím veľmi opakovať. A tu by som v tejto súvislosti rád prečítal to, čo chcel povedať tu na doktor Jan Čuška, ktorý emigroval v 79. do Rakúska, pracoval vo funkcii prednostu jednotky intenzívnej starostlivosti. Pýta sa doktor Jan Čuška, prečo sa v Slovenskej republike nespravil dôkladný rozbor, čo sa pichol ľuďom a často neodborným spôsobom. A k maskám, ktoré sa nosili, hovorí, vôbec nesplňali ochrannú funkciu. Za kľúčový považuje fakt, že vírus COVID-19 meria od 70 do 120 nanometrov. A ak by maska mala zachytiť koronavírus, tak by sa cez masku vôbec nedalo dýchať. Čiže úplne zbytočné nosenie masiek. Zo slovenských odborníkov docent Milan Nikš, hlavný odborník pre klinickú mikrobiológiu. Citujem ho, onkológovia, kardiológovia, diabetológovia, psychiatri, všeobecní lekári poukazujú na to, že vedľajšie príznaky môže byť v konečnom hodnotení horšie, vyššie ako tie, ktoré priamo spôsobili vírus. Podobný názor má profesor Pružinec. Budem citovať doktora Móra, kardiológa. Hrozba vakcinácie COVID-19 nás dotlačila ešte k väčšej hrozbe. 40% pokles návštevnosti pacientov v ambulanciách a aj v nemocniciach z dôvodu strachu z covidovej infekcie. Viac ako polovica pacientov s infarktom alebo náhlou cievno-mozgovou príhodou sa dostala do nemocnic neskoro, aby sa spravila efektívna intervencia. A to platí pomaličky aj doteraz. Profesor Hatala citoval nemeckých, rakúskych, kanadských, norských vedcov, ktorí zistili, že protilátky proti vírusu spôsobujú patologickú hrozbu krvných zrazenín.
K vyjadreniu Slovenskej akadémie vied povie viacej, určite je to bližšia profesia kolegovi. Ja mám len jednu otázku v tej súvislosti. Tam ma záraža jedna skutočnosť, že propagovali vakcináciu od roku 2021 až v roku 2025, aj to až na podnet ministra zdravotníctva Kamila Šaška, robili vlastne kontrolu, dostali peniaze na prístroje. No mne to prípada absurdné, mne to prípada, ako keby som ja spravil transplantáciu, koronárny bypass alebo mitrálnu chlopňu operoval a skontroloval pacienta už 4-5 rokov. Neviem si to vysvetliť. Mimoriadne ma zaujal Tomáš Salaj, poslanec z Národnej rady, ktorý za opozičnú stranu, SAS to všetci vieme, ktorý bol vehementný podporovateľ vakcinácie. No a v máji tohto roku v parlamente sa vyjadril takto. Citujem doktora Tomáša Salaja. Zbytočne sme míňali peniaze, treba to preveriť, nie skúmať, či to bolo efektívne. Hovorí o komunikačnom a manažerskom zlyhaní. Čo je to za slogán, že vakcína je sloboda? Pýta sa pán Salaj. Pán kolega Salaj, prepáčte. To sa nám dnes vracia ako bumerang, lebo sme klamali. Doktor Salaj zo SAS hovorí, že to sa vracia ako bumerang, lebo sme klamali. Hromada úmrtí, ďalej ho citujem, bola spôsobená tým, že sa odkladala zdravotná starostlivosť, chirurgovia nemali čo robiť. Zlyhalo ministerstvo zdravotníctva, ktoré zakázalo operatívu v nemocniciach, okrem akutných prípadov, a šialeným tempom sa predĺžovali čakacie doby na operáciu, čo trvá naďalej. Doktor Salaj kritizoval aj Národné centrum zdravotníckych informácií, hovoril o chaose zberu dát v úradoch verejného zdravotníctva a o očkovacej turistike, keď ľudia z Bratislavy cestovali za možnosťou vakcinácie aj do Rimavskej Soboty. V krátkosti môj názor na túto celú vec, čo som doteraz hovoril. Ja tvrdím, že doterajšie hodnotenia príčin úmrtí sú skreslené. Každé úmrtie pacienta by malo byť preverované medicínsky, aspoň väčšina z nich, na tzv. Exitovom semináre, kde sa zreferuje a spraví sa potom výsledok. Tie exitové semináre samozrejme sa v drvivej väčšine vôbec nerealizovali. Ak pacient zomrel doma, tak sa vypísala lekárska správa. Ak pacient mal COVID, tak sa tam napísal COVID, že pacient zomrel na COVID. Bez poznania pitevného nálezu. Som presvedčený o tom, že zo zoznamu úmrtí na koronavírus by ubudla nemalá časť pacientov, keby sa tento seminár realizoval a seriózne zhodnotila príčina úmrtí pacientov. Toto exaktné zhodnotenie by jednak objektivizovalo túto skutočnosť a mohlo by aj priaznivejšie pôsobiť na obyvateľstvo Slovenska. V detskej populácii sa vyjadrí veľmi krátko. Deti majú tak zabezpečenú imunitu cez T lymfocytu, cez štítnu žľazu, že žiadne dieťa nezomrelo na očkovanie na koronavírus. A keď tak len ľahkým ochorením očkovať deti, to sa dozviete ešte v ďalších aj kolegových poznámkach a budete prekvapení. Ja len citujem v tejto súvislosti, čo sa týka detí,
profesorku Bartunkovú, prednostku Ústavu imunológie z Motolu z Prahy. Infekcia u detí prebieha veľmi mierne a nie sú informácie o dlhodobých následkoch očkovania. Ja som si preštudoval aj zmluvu WHO s firmou Pfizer. A všetci vieme, predpokladám, že výrobca vakcín nepreberá zodpovednosť za možné vedľajšie účinky. Takáto zmluva sa podpísala. A tá platí do roku 2007. A ja tu nechcem hovoriť o ekonomike, o nákupe vakcín, čo to všetko stálo. Na to sú iní kompetentnejší. Prečo asi som sa, teraz hovorím za seba, takto k tomu rozhodol realizovať, aby som takto verejne aj vystúpil. Viete, čo ma doslova uráža? V každej medicínskej disciplíne sú odborné semináre, sympózia, konferencie, má ich Slovensko, má ich každý štát. To je medicínsky zvyk. Ja som vymyslel svojho času Dunajský kongres pre kardiochirurgiu a spojil som sa s mestami, kade teče Dunaj. O koronavíruse ako o chorobe samostatnej ani jeden seminár nikde na svete. A preto som sa vyjadril doteraz a preštudoval si tieto veci a navrhujem, už 5 rokov navrhujem, aby sa spravil prvý slovenský seminár čiste o koronavíruse aj s medzinárodnou účasťou a zavolať tých, čo sú za a čo sú proti. Tam nech sa o tom rozpráva. Ale aby sa nevyprávalo, prosím vás pekne, len v médiách a kdekto, nelekári rôzneho typu. Toto je o medicíne a nerobme z toho politiku. Vzhľadom na to, že dlhšie rozprávam, k tej knihe sa pridám, až keď pán profesor povie za seba svoj názor. Ďakujem pekne. Nadväzujem na slova pána profesora Fischera a predkladám na začiatok vyjasnenie pojmov. V prvom rade chceme v tejto diskusii hovoriť o tom, že témou je očkovanie, to je v úvodzovkách očkovanie, témou je aplikácia mRNA preparátov na prevenciu, liečbu, alebo teda na ovplyvnenie infekcie SARS-CoV-2. To znamená na imunizáciu alebo získanie imunity proti koronavírusu, ktorý spôsobuje COVID-19. Zistíme hneď na začiatku, ako ťažko je otvárať takéto diskusie. Prvý pojem, najvýznamnejší pojem, je pojem prípad, choroba alebo pozitivita. Celosvetovo sa robili štatistiky a v Slovensku sa robili štatistiky. Média uvádzali dennodenne štatistiku o prípadoch, o počte prípadov COVID-19. Prípad mohol znamenať rozličný pojmy. Na začiatku tejto koronakrízy sa definovala skrátka COVID-19 ako ťažký devastačný zápal pľúc spôsobený vírusom SARS-CoV-2. Neskôr sa ako COVID, alebo COVID-19, stručnejšie COVID, označovala každá, hoci aj ľahká choroba dýchacích ciest, čiže COVID význam smrteľnej, smrtonosnej choroby pľúc, dýchacieho systému,
ten význam sa vymenil za infekciu dýchacích ciest. A neskoršie sa pridali aj pojmy COVID ako bezpríznakovej infekcie, bezpríznakovej choroby. Čiže človek, ktorý nemá žiadne príznaky, povedal a hovorí dodnes v ambulancii, 2-krát som prekonal COVID, ani som o tom nevedel. No a je to kvôli tomu, že sa začalo testovať. Pozitívny antigénový test znamenal mám COVID. Pozitívny PCR test znamenal mám COVID. A toto sa uverejňovalo v médiách a prestalo sa hovoriť o prípadoch, teda začalo sa hovoriť o prípadoch a prípady zahrňali ťažké zápaly pľúc, ľahké choroby dýchacích ciest, bezpríznakové pozitívne testy, či antigénové alebo PCR testy. Čiže počet prípadov COVID-19, ktorý každodenne sme čítali v novinách, bol počet čoho? V Slovenskej republike boli aj prípady, ktoré sa zistili na základe celoplošného testovania. Čiže my sme mali počet prípadov úplne iný ako krajiny, štáty, ktoré nemali celoplošné testovanie. Takže počet prípadov je neznámy a nejasný, pretože pojem prípad je nejasný. Úmrtia. Stručne povedané, úmrtia na COVID a úmrtia s COVIDom. Tak úmrtia na COVID sú vlastne úmrtia na ťažký zápal pľúc. Pán bývalý minister a terajší šéf Národného centra Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou premietal na teatri v televízii po prvej vlne COVID-19, premietal diapozitívy s ťažkým devastačným zápalom pľúc a vysvetľoval, že toto je COVID-19. No a zase máme ľahké choroby, bezpríznakové infekcie, pozitívny antigenový test, pozitívny PCR test. Všetci títo, ktorí mali niečo z toho, boli v pitevných správach, v úmrtných listoch označovaní za úmrtia s covidom alebo covidové úmrtia. A teda počet úmrtí na COVID-19 nie je jasné, koho zahrňal a čo vlastne znamená. Ďalší pojem je pandémia. Pandémia, položme si otázku, pandémia čoho? COVID-19. Čiže pandémia ťažkého zápalu pľúc alebo ľahká choroba dýchacích ciest spôsobená vírusom SARS-CoV-2 alebo bezpríznaková infekcia alebo pozitivita antigenového testu alebo pozitivita PCR testu. O akej pandémii hovoríme? Nedá sa určiť počet, pretože máme nejasné pojmy. K imunitnému systému a k vakcínám chcem ilustračne ukázať, že imunitný systém človeka je veľmi zložitý, komplexný a v krátkych prezentáciách nie je možné zachádzať do detailov. Sme si vedomi, že ide o veľmi komplexnú problematiku a niektoré časti imunitných odpovedí vlastne dokážu o nich debatovať iba špecialisti, vysoko špecializovaní lekári alebo vedci. Génová vakcína alebo mRNA vakcína. To sú vakcíny, ktoré dnes už sa označujú ako génové, hoci od začiatku alebo na začiatku výskumu to boli génové vakcíny a potom sa, génové preparáty, potom sa prestali označovať ako génové a upresnilo sa mRNA a potom oveľa stručnejšie vo vyjadreniach vakcína je sloboda ako vakcíny. Preparáty, ktoré obsahujú mRNA vírusu, majú dve podstatné zložky, a to je molekula mRNA, a to je genetická informácia pre výstavbu proteínu, časti vírusu, proteínu, ktorý obsahuje aj vírus. Proteín S. To je mRNA, to je vlastne gén, ktorý je messenger, teda, ktorý nesie túto informáciu
a modified RNA, teda modifikovaná RNA, modifikovaný gén. Okrem toho obsahuje lipidové nanočastice, ktoré tvoria obal, ochranný obal pre tento gén a ktoré umožňujú prenikanie do buniek človeka. A ďalšie látky, zvyškové, pomocné, kontaminanty a tak ďalej. Táto génová vakcína alebo génový preparát sa aplikuje do svalu a zo svalu sa dostáva pomocou lymfy, krvi, intersticiálnej tekutiny do rozličných orgánov tela. Biodistribučné štúdie ukázali, že sa tento preparát a konkrétne nanočasticový obal s génom, že sa distribujú do rozličných, prakticky všetkých orgánov ľudského tela. Do mozgu, do pečene, do sleziny, do pohlavných orgánov, do srdca, do pľúc a tak ďalej. Do štítnej žľazy. Keď preniknú tieto genetická informácia do bunky ľudskej, použije mechanizmus na výrobu proteínov, bielkovín, na vytváranie proteínu S alebo proteínu vírusu. Deje sa to na ribozómoch, zase to je všetko preštudované do detailov. Keď sa proteín S vyprodukuje v konkrétnej bunke, prezentuje sa na povrchu tej bunky pomocou systému MHC, ktorý vlastne časti týchto proteínov, ktoré boli vyprodukované, prezentuje na povrchu buniek. Vtedy imunitný systém rozpoznáva bunku takto označenú ako cudzorodú bunku. Zlikviduje ju určitými mechanizmami imunitnými, zapamätá si ju, odovzdáva informáciu, spôsobuje vytváranie protilátok a ukladá informáciu do pamäťových lymfocytov. To je princíp. No a teraz povedzme si o účinnosti. Tak účinnosť génovej terapie alebo génových injekcií sa na verejnosti prezentovala takto. Nezaočkovaní ľudia šíria chorobu. Zaočkovaní nešíria chorobu. Ukázalo sa, že toto je nepravda. Čiže niekto, kto nemal informácie, niekde to započul a šíril, tak nemal pravdu. Tí, ktorí vedeli a nepovedali, klamali. A vo všeobecnosti sa prijalo, že nezaočkovaní ľudia šíria chorobu a zaočkovaní ľudia nešíria chorobu. Je to absolútny výmysel, nie je to žiadna pravda. Zaočkovaní aj nezaočkovaní rovnako šíria chorobu. Infekciu. Nezaočkovaní vystavujú ostatných ľudí riziku infekcie. A zaočkovaní nevystávajú ostatných ľudí riziku infekcie. Čiže nezaočkovaní sú nezodpovední a zaočkovaní sú zodpovední. Pritom nezaočkovaní aj zaočkovaní šírili rovnakým spôsobom infekciu. Napríklad v reštaurácii v istom období sedeli iba zaočkovaní, prekonaní, testovaní, zaočkovaní a šírili chorobu v tej reštaurácii aj na ďalších zaočkovaných a nezaočkovaní sedeli doma, nesmeli ísť do reštaurácie, aby nešírili chorobu na tých, povedzme, aj zaočkovaných. No a tiež účinnosť tej vakcíny, zaočkovaní neohrozujú spoluobčanov infekciou a zaočkovaní ohrozujú spoluobčanov. Čiže zaočkovaní nešíria chorobu, zaočkovaní nevystavujú ostatných ľudí, neohrozujú spoluobčanov. Toľko k účinnosti vakcíny.
dá sa ďalej diskutovať o iných. Čo sa týka nežiaducich účinkov, hlavné heslo bolo, že vakcína je účinná a bezpečná. Tak je množstvo informácií, ktoré poznáme od roku 2021 a ktoré sa postupom v ďalších mesiacoch a rokoch vlastne potvrdili na väčších a väčších číslach. A ja som vybral 4 také patologické situácie. Rakovina prsníka u zaočkovaných pacientiek sa rakovina prsníka vyskytuje, sú na to klinické štúdie, u mladších pacientiek má rakovina prsníka rýchlejší a agresívnejší rast. Častejšie sa vyskytuje multifokálny tumor, viac ložísk naraz v prsníku a častejší je bilaterálny výskyt, čiže výskyt v jednom aj v druhom prsníku u zaočkovaných pacientiek. Ohrozenie plodu. To je veľmi aktuálna téma. A treba zdôrazniť zaočkovaný proti covidu, lebo mnohí ľudia opravujú. Hneď sme na začiatku pripomínali, a treba aj počas prezentácií pripomínať, že hovoríme o mRNA preparátoch podávaných na v úvodzovkách ochranu proti COVID-19. Ohrozenie plodu. Matky, to je súbor vyše 458 matiek, ktoré boli vystavené mRNA vakcíne, alebo týmto preparátom. 54% malo vedľajšie účinky a 12% z týchto prvých 458 matiek malo spontánny potrat, čakajúc bábätko. A vyskytli sa 2 úmrtia novorodenca. Mnohosystémový zápal u detí. Len som chcel povedať, že je to aktuálne, pretože teraz sa u detí konkrétne vlastne otvorila možnosť očkovania u detí od 6 mesiacov v Slovenskej republike. Tak horúčka, strata chutí, červené oči, jahodový červený jazyk, krčné uzliny zväčšené, bolesti brucha, vracanie, hnačka, opuch, začervenanie rúk a nôh, bolestivé pohyby a exantém, vyrážka. VAERS, to je zoznam vedľajších účinkov rozličných liekov, teda zoznam, ktorý celosvetovo tieto nežiaduce účinky zhromažďuje. V roku 2020 bolo 0 prípadov tejto diagnózy. Na ďalší rok, 2021, bolo 107 prípadov a súviseli s očkovaním mRNA vakcínami. No a spomeňme aj 4. skupinu chorôb, to sú nervové postihnutie, kde od náhlych mozgových príhod cez sklerózis multiplex až po encefalitídy, belovú obrnu a ďalšie neurologické príznaky a choroby sú bežne v zozname vedľajších účinkov mRNA vakcín. Posledné 3 diapozitívy vyjadrujú výzvu, naše rozhodnutie o výzvu vláde, odborným inštitúciám a občanom. Vážená vláda Slovenskej republiky, obracame sa na vás s výzvou. Definitívne ukončiť podávanie mRNA vakcín u detí do 18 rokov, u ktorých neexistuje žiadna indikácia tohto podávania. Žiadne opodstatnenie, aby dostali vakcínu. Pozastaviť podávanie všetkých mRNA vakcín, pokým neprebehnú štúdie morbidity a mortality, teda chorobnosti a úmrtnosti, v súvislosti s podaním alebo nepodaním mRNA vakcín u obyvateľstva Slovenskej republiky. A podporiť multidisciplinárnu vedeckú konferenciu o COVID-19 s medzinárodnou účasťou. Výzva vedeckej obci. Vážení predstavitelia univerzít, vedeckých a výskumných inštitúcií Slovenskej republiky, obraciame sa na vás s výzvou preskúmať chorobnosť a úmrtnosť slovenských obyvateľov v rokoch 20 až 25 podľa toho, či im bola podaná mRNA vakcína proti COVID-19 alebo nie. Výskum COVID-19 podporiť formou výskumných úloh, formou doktorandských štúdií alebo habilitačných konaní a výsledky výskumu COVID-19 zverejniť na vedeckých konferenciách, kongresoch a v odborných publikáciách.
Výzva občanom. Vážení občania Slovenskej republiky, obraciame sa na vás s výzvou, pokým vláda nevykoná právne úpravy. Kriticky zvážiť očkovanie vás samých mRNA vakcínami proti COVID-19 vzhľadom na to, že vás neochránia pred infekciou SARS-CoV-2 ani nezabránia prenosu infekcie z vás na iné osoby, konkrétne na vaše deti či na vašich rodičov. Nedať očkovať mRNA vakcínami proti COVID-19 svoje deti, pretože nie je na to indikácia. mRNA vakcíny ich neochránia pred infekciou, ani ich neochránia pred infekciou ich príbuzných, napríklad starých rodičov. Choroba má u detí ľahký priebeh a naopak sú zdokumentované úmrtia po mRNA vakcinácii u detí. Ďakujem za pozornosť. Nech sa páči, nejaké otázky z našej strany. Ja by som sa spýtala, že čo odpovedali na tie výzvy? Odpovedal vám niekto na tie výzvy? Výzvu dávame teraz. Aha, až teraz ju dávate. A čo očakávate? Lebo ja neviem, my sme sa rozprávali s pánom profesorom Fischerom cez telefón s tým, že ja si myslím, že by mal robiť niečo minister zdravotníctva. Ty hovoríš, že teda je skvelý, ale asi v tomto nie je skvelý, pretože kto ešte okrem premiéra Fica stojí za tým, čo vy hovoríte, a v akom ste vzťahu s Kotlom? Štefan, odpovedz. Ja mám odpovedať. No, každý predpokladáme, že každý je zodpovedný, má úprimnú snahu riadiť veci jemu zverené a my sme sa rozhodli, že podáme takúto výzvu a očakávame nejakú odpoveď, reakciu a samozrejme, že tejto výzve vyhovejú. Teda pre nás samozrejme, čo urobí pán minister, uvidíme. Má všetky možnosti a všetky šance. K tomu môžem k pánovi kolegovi Kotlárovi povedať ešte jednu vec. My ho tu nespomíname ešte aj z takého dôvodu, že pred 5 rokmi, keď pán profesor bol zlikvidovaný a musel chudák chodiť každý druhý týždeň do Michaloviec robiť, aby si zarobil na rodinu, ja som si dovolil medzi tým už v roku 2005 napísať pani prezidentke Čaputovej aj pánovi premiérovi a odtedy každý rok píšem v podstate to isté, čo som doteraz hovoril, s tým, že žiadam konferenciu profesionálnu, lebo aby nevyprával kto do toho. Tu ja mám, odpovede som dostal z 2 úradov, ale ja už 5 rokov hovorím, čiže Kotlár vstúpil do hry, kolega Kotlár pred 2 alebo 3 rokmi, my robíme nezávisle na ňom. Z toho, čo sme povedali, vám je jasné, čo si asi my myslíme o tejto veci. Ale viete čo? Štefan ma upozornil na túto knihu. Vážený, ja, keď som si prečítal túto knihu, mohol by si povedať názov? To je o Pfizerovej problematike, ktorú napísali, teda ktorý dal dohromady 2 dámy, Naomi Wolf a Annie Kelly. A ja si dovolím, ja ju postavím takto, aby ste si mohli odfotiť, nech sa páči. A ja vám z nej prečítam, ja som si tú knihu nieže prečítal, ja som si ju preštudoval a som zhrozený. Môžem vám povedať, som zhrozený. Tá kniha bola vydaná v Spojených štátoch v roku 2024. Tam sa dalo dohromady 3. Pardon, ja to takto postavím. Máme ju na širšie, ale trošku menej ťa vidno potom. To je dokumentácia o 3250 lekárov a vedcov z celého sveta, ktorí preskúmali 450 000 dokumentov Pfizeru a odhalujú šokujúce detaily o skúškach Pfizeru biologické zbranie. Konkrétne údaje
s histologickým a patologickým hodnotením pri pitvách. Ja mám strašne veľa patologických záznamov. A po smrtných vyšetreniach s odbornou analýzou ako predložené dôkazy sú alarmujúce. Autori knihy sú podľa týchto profesionálov, ktorí hodnotia tú knihu, zreli na Nobelovú cenu za medicínu a vďaku ľudstvu. Ja veľmi skrátke poviem rôznym systémom. Zasahuje táto vakcína do všetkých orgánov organizmu. Kardiovaskulárny systém. Konkrétne citujem strany, kde píšu o 1500 pacientov s vedľajšími účinkami, 66% prípadov zápaly srdcového svalu, medzinárodné potvrdenie ako vedľajšie účinky COVID-19, v mozgu, vedľajšie účinky, úmrtia, krvácania, vznik výdutí, makrovýdutí v plúcach. Doktor Krüger, to je nemecký lekár, robí vo Švédsku, tam analyzoval 7500 posmrtných protokolov a dával mnohé do súvisu s vakcináciou COVID-19. Veľmi vážna vec, gynekológia, porodnosť. Pokles porodnosti po vakcinácii v 13 západných krajinách Európy, Anglicka, Walesu, Austrálii a Tajvanu. Analýza tejto súvislosti dokonca aj vo Švajčiarsku vznikla, kde poukázali na najväčší pokles porodnosti za 150 rokov. Pokles porodnosti v Európe na strane 30 v 68% prípadov, a čo som spomínal mužov, evidentný dôkaz poklesu reprodukčnej funkcie mužov, pokles spermiálnej schopnosti by sa dalo povedať. Poruchy menštruačného cykle, tu na niektorých z tých strán 130 žien malo veľmi vážne problémy menštruačné, to bolo až 16% prípadov. O detskej populácii deti pod 12 rokov po vakcinácii mali 71% prípadov vedľajšie účinky klasifikované ako vážne. Od mozgových porážok, zlyhania ladvín a ochorenia tvárového nervu. Rozvoj Alzheimerovej choroby. Veľmi ma prekvapilo, že postihnutie všetkých orgánov bolo 12 760 pacientov, z toho 534 úmrtví. Na pitvách sa ukázali na malých aj veľkých cievach zápaly, hlavne v cievach srdca, plúc a mozgu. Natrhnutie jednotlivých častí aorty, hlavnej tepny organizmu, s histologickými dôkazmi. V Nemecku 10 lekárov, medzi nimi patológ, biológ, biochemik, klinickí pracovníci, realizovali pitvy a histologické štúdie u 75 zosnulých pacientov, ktorí mali vedľajšie účinky po vakcinácii. Dokázaná príčina smrti z tohto dôvodu bola 77% prípadov. Syndrom náhleho úmrtia u dospelých. Testovanie sa vyjadrujú na 4-5 stranách. Hovoria o testovaní ako nespoľahlivé testovanie, potvrdzujúce prítomnosť koronavírusu 19. A rozoberajú klamstvá pri testovaní mRNA Pfizer injekcií. A profesor McCullough, ktorý jeden z tých, ktorý hodnotí túto knihu, veľmi známa osobnosť, citujem ho. V súčasnosti existuje viac ako 3000 recenzovaných článkov, ktoré opisujú poškodenia, zdravotné postihnutia a umrtia spôsobené vakcínami proti COVID-19. Čiže to, čo hovoríme obidvaja, a nielen my dvaja, prestaňme v médiách, prestaňme skutočne, kto už rozpráva. Ja som v takej úvahe napísal, už aj kozmonauti pomaličky mi tam len chýbajú. Ale dajme to len do vedeckej roviny,
To, čo hovorí aj pán predseda vlády, aj minister zdravotníctva. Na vedecké fóra. A preto chceme iniciovať vedeckú konferenciu len o víruse s medzinárodnou účasťou. A tam nech prídu tí, čo sú za a proti, a nech sa k tomu vyjadrujú. Dobre, nech sa páči, poďme to. Pani profesor, pani Rika, ja by som sa chcel spýtať vás obidvoch, ako hodnotíte to, že aj súčasný minister zdravotníctva Kamil Šaško v podstate nabáda k vakcinácii, k očkovaniu proti covidu. Stále viac a viac sa objavuje opäť v médiách doktor Sabaka, ktorý bol symbolom tej hrôzy z roku 2020 až 2023 a znova dostáva priestor a znova nabáda k očkovaniu. Vôbec sa nehovorí o tom, čo ste tu hovorili teraz vy obidvaja, o tých vedľajších účinkoch a o tom, ako to môže poškodiť organizmus. Ako to vnímate? Lebo vy ste tu naznačili, že hodnotíte pozitívne to, čo robí ministerstvo zdravotníctva, ale ja si myslím, že robia opak. A od 6 mesiacov chcú očkovať. Ja som bol nerad, aby boli nejaké z našej strany útoky na osobu, teda ad hominem, ale ja zacitujem pána doktora Sabaku, ktorý v máji 21 hovoril verejne v médiách, že zaočkovaní, myslíme stále mRNA vakcíny proti koronavírusu a tak, zaočkovaní neprenášajú infekciu. Zaočkovaní neprenášajú infekciu. Nebol sám, bolo to vlastne ošial tej doby a bola to medicína založená na výmysloch. Nie medicína založená na dôkazoch. No a musím povedať, že v októbri toho istého roku sme mali, pán profesor je signatár s pánom doktorom Baránkom, RNDR, výzvu k rodičom neplnoletých detí v súvislosti s očkovaním proti chorobe COVID-19 a vtedy v októbri 21, čiže na začiatku očkovania, keď už mali ľudia 2 a dostávali 3. dávku, sme uviedli, že ohrozené touto chorobou sú staršie choroby nad 70 rokov, alebo osoby od 50 do 70, ktoré majú vážnu chorobu. Tie choroby boli vymenované, to bol preklik, vymenované vysoký tlak, obezita, cukrovka, ischemická choroba srdca, to boli najhlavnejšie z tých, tí boli ohrození. A u detí má choroba ľahký a nekomplikovaný priebeh. To sa vedelo, profesor Krčméry o tom rozprával v blahej pamäti pri prvej vlne v Slovensku, to znamená v marci, 6. marca sa objavil prvý slovenský pacient a on už v apríli, máji sme na odbornom fóre Tropic Team na Vysokej škole Sv. Alžbety konštatovali správy o tom, že pre deti choroba nie je nebezpečím, nie je ohrozená. V Slovenskej republike boli vlastne použité iba génové vakcíny. Boli to mRNA vakcíny od teda Pfizer, BioNTech a od Moderny a ďalšie 3 génové vakcíny použité boli AstraZeneca, Johnson & Johnson a Gamaleya a Sputnik. Vtedy, v októbri 21, sme aj vysvetľovali, že zaočkované osoby v Slovenskej republike nepodliehajú záväznému systematickému sledovaniu, ako to firma Pfizer pro forma, ale teda uviedla, že je nevyhnutné sledovanie týchto pacientov po očkovaní. Spomínam si na jedno očkovacie centrum v Košiciach na železničnej stanici, kde boli toalety, kde ste mohli ísť na toaletu, zaplatiť tam euro a použiť ich a vedľa ob dvere ďalšie bolo očkovacie centrum, kde ste mohli prísť zadarmo uviesť svoju identitu a vás zaočkovali. Absolútne bez ďalšieho sledovania. No a vtedy sme vedeli už v 21., že zaočkovaný človek môže nakaziť rovnako ako nezaočkovaný. Vírusová nálož môže byť rovnaká u zaočkovaného a nezaočkovaného. Takže keď dnes niekto hovorí, že vakcína je účinná a bezpečná, mal by teda vysvetliť, čo tým myslí, ktorá a prečo má tento atavistický názor. Ja sa vyjadrím aj k tej otázke, takisto. Doktor Sabaka
si zakladá kariéru na koronavíruse, lebo obhajoval, pokiaľ mám informácie, profesoru práve na túto tému. Čiže keby sa ukázalo, že to nie je pravda, tak mu musia profesoru zobrať. My sme mali jedno vystúpenie spolu v slovenskej televízii, kde som žiadal, teda, aby tam prišli tí, ktorí najviac teda sa vyjadrujú k tomu očkovaniu. A neprišli, prišli iní dvaja. A k pánovi ministrovi vlastne s každým z tých ministrov človek prišiel do styku, samozrejme v našej profesii. Ja mám na neho v podstate pozitívny názor, to môžem povedať. Z pohľadu výkonu, čo robí, ten rozvoj tých nemocníc, však za 30 rokov sa koľko nemocníc postavilo. Teraz ide 4 nemocnice idú do hry. Hovorí sa, že či bude na to ekonomika. V tom sa ja nevyznám. Ale mne sa páči ten entuziazmus, že sa do toho púšťa. A čo sa týka obhajoby a týchto vecí, no tak má svojich poradcov. Je tam oficiálne Slovenská akadémia vied, ale aj on, aj predseda vlády, ja som zaregistroval poslednú vetu, že treba ísť podľa vedy a výskumu. A preto sme sa aj rozhodli s kolegom vystúpiť a ukázať a povedať aj druhú stránku a hlavne to sú čísla, to sú fakty, to sú patologické dokázané preparáty, tie spike proteíny, obrázky. Priznám sa, že keď som si toto prečítal, tak mi zimomriavky mi išli po tele. Ja si myslím, že aj tie médiá, ktoré sem neprišli, by som im vrelo doporučil, keby si tú knihu prečítali. A viete, ja keď som preberal kliniku, mali sme okolo 15% úmrtnosť. Náš šéf bol veľmi múdry, ščítaný a tak ďalej, ale prepáčením výsledky boli zlé. Ja som išiel do sveta, ja som išiel do Houstonu, išiel som do New Yorku, išiel som aj do Moskvy, do Kyjeva, Viedne a tak ďalej. A som zrealizoval, prišiel domov a sme to za 3 roky dostali na európsku až svetovú úroveň našu kliniku. Výsledkami sú tam, môže si každý pozrieť. Čiže to, čo my tu hovoríme na Slovensku, ktorý minister musí zakúpiť prístroj, aby si to mohli skontrolovať. Prepáčte, ale biomedicínske centrum v porovnaní s tými tisícami vedcov, ja opakujem, poďme na vedeckej konferencii, príďte biomedicínske centrum Slovenskej akadémie vied, príďte na takéto sympózium a tam povedzte za prítomnosti medzinárodne uznávaných profesionálov, takých, že čo je je vlastne pravda. Takže ten Tomáš Salaj, ktorého si spomínal, tak ten tiež hovorí stále o tom, že je rád, že očkoval, mal Monku a podobné veci a že vlastne to je účinné, tá látka. Momentálne sa stále hovorí, že je to účinné. Ale ja sa chcem kvôli deťom opýtať, no už my starí, keď odídeme, tak to prežije tento svet. Ale hovorí sa aj o tom, či ste to nenašli pri štúdiách, keď ste si tieto veci študovali, že vlastne keď boli dvaja rodičia očkovaní a žili s tým dieťaťom neustále v domácnosti spoločnej, takže nejakým spôsobom dokázalo to prejsť aj na, hovorím to veľmi laicky, dokázalo to prejsť aj na to dieťa, takže vykazuje znaky, ako keby bolo očkované. Nestretli ste sa s tým? Ja o takých informáciách ja neviem. No, koment. Ja som to tiež teda čítal. Ale mám komentár k tomu Salajovi, čo som čítal. Doktor Salaj. Ináč je pozoruhodné, že doktor Salaj skončil medicínu a išiel pracovať do Markízy. Teda nie ako lekár, ale išiel pracovať mimo svojej profesie. Ale mne sa spáči,
Vlastne on sa pridal na našu stranu. Nepridal. Veď som čítal jeho názor. Áno, a stále hovorí o tom, aký je Kotlár, akože úplne... Nech sa páči. Patologické. Nech sa páči. V parlamente prečítal pán Salaj náš názor. Budeme to šíriť ďalej. Ja len tým deťom, či sa nedá... Nie náš názor, pardon. Nie náš názor, ja som kardiochirurg. Ja len čítam názory, preštudované názory, skutočne stovky, už tisícky vážnych ľudí, ktorí sú v tejto profesii doma. Nebol si sa náhodou pozrieť do pivne na nejaké srdiečko, ktoré bolo po covide? Lebo sa prestalo pýtvať v tých časoch, to mi povedali dvaja významní patológovia. Hovoril som v mojej reči o tom, že bez pitvy stanoviť diagnózu. No Hippokrates sa musí v hrobe obracať. No, Môžem sa domnievať, ale netvrdiť, že zomrel na toto alebo na toto. Takže ešte raz Jozef Hybel, Televízia Slovensko. Ja sa chcem ešte spýtať aj na to, že ako hodnotíte tú skutočnosť, keď ste spomínali doktora Salaja, že pred pár dňami doktor Lipták prehral súdny spor za to, že žaloval doktora Salaja aj Bratislavskú župu za to, že robili tie masové očkovania na štadióne na Tehelnom poli. Ako toto vy vnímate? A prehral doktor Lipták, lebo on povedal, že to bolo nezákonné a že to bolo protiprávne. Môžem sa vyjadriť trošku k slovenským kolegom? Tak máme aj v podtitule, má doktor Peter Kotlár pravdu o vakcínach proti COVID-19, tak chceli sme, aby si verejnosť médií uvedomila alebo dala odpoveď sama. Ale vyzdvihnem jednu vec, ktorú doktor Kotlár, o ktorej informoval slovenskú verejnosť. A to je to, že vakcína, mRNA vakcína, môže pôsobiť v ktoromkoľvek orgáne ľudského tela. Toto povedal. A to sa preukazuje. Doktor Lakota. V tejto knižke sú pitevné nálezy disekcie aorty, ťažkej choroby aorty. Niektoré mediálne známe osobnosti slovenské malo disekciu aorty. Niektorá zomrela na to, niektorú vyliečili veľmi komplikovaným spôsobom. Doktor Lakota spomínal túto chorobu a vysvetľoval patofyziologické mechanizmy, ako vzniká po očkovaní mRNA vakcínou. Niekoľko rokov, v 21. Táto knižka, ktorá o tom referuje, americká knižka je z 2024. Pitevné nálezy sú tu. Keď rozpráva slovenský lekár a slovenský odborník, nikto to neberie vážne. Keď v médiách čítame, že známy odborník sa vyjadril, určite je minimálne z Českej republiky. A doktor Lakota odmena za toto, že uvádzal choroby, ktoré sú spôsobené mRNA vakcínami, odmenou jeho je, že ho prepustili zo Slovenskej akadémie vied. Že stratil úväzok Slovenskej akadémie vied, ktorá spravila určité pokusy, a ktoré on kritizoval. Čiže namiesto, aby sa Slovenská akadémia vied hrdila pluralitou názorov a pluralitou informácií, tak sa zbavuje ľudí, ktorí hovoria niečo iné ako šéf tejto inštitúcie, šéfka pracovnej skupiny. A môžete sa vyjadriť v tej správe akadémie vied? A ešte k doktorovi Liptákovi, keď hovorím, že kolegov, však aj ďalší kolegovia sú. Doktor Lipták je, použijem jeho vlastný výraz, priekopníkom. Doktor Lipták upozorňuje na mnohé súvislosti ako praktický lekár, ktorý nezatvoril ambulanciu, ktorý vyšetroval pacientov, liečil ich počas celého covidového obdobia a navštevoval v domácnosti, poskytoval oxygenoterapiu, kyslíkovú liečbu doma u pacientov. Viem od pacientky skromnej, chudobnej, z vyššieho veku, ako ju navštevoval obetavo, keď zúril vonku COVID.
sme A pritom on netvrdí, že on je proti očkovaniu, pretože on sa hovorí, že je vakcinátor, pretože on má tisícky zaočkovaní proti chrípke, proti tetanu a iné očkovania, ale je zásadne proti vakcinácii proti covidu. A pritom je dlhoročný, áno, aj člen vakcinačnej komisie slovenskej, vlastne jeden zo zostavovateľov systému očkovania pre slovenské obyvateľstvo. Pán Víták bol členom očkovacej komisie, ale nejako si to očkovacia komisia vôbec nevšímala a dokonca teraz ho pán terajší minister zdravotníctva vlastne odvolal z tejto komisie. Je to paradox, že počas doby covidovej, počas Matoviča Hegera, pán Víták bol členom komisie, ale nemal právo sa vyjadriť, pretože vôbec ako nepozývali na tie komisie. To sme vlastne v otázke možnosti verejne vystupovať, tak tu spomeňme aspoň jedného vzácneho kolegu, a to je pán doktor Bukovský, ktorý aj napísal svedectvo, knihu Zmazaný s mäkkým I aj s tvrdým I. Tam je zase iný výsledok súdu, je to, že dostal ospravedlnenie, že bol zmazaný z YouTube a že naspäť je tam a aj so všetkými ním zverejnenými podcastami, ktoré mal, aj vrátane tých, kvôli ktorým bol zmazaný. Ja som musím odísť do relácie o 11. Takže... Ja mám poslednú otázku, že čo si myslíte o výsledku tej akadémie v tom výsledku? Lebo neposunulo sa nič vlastne. Takže čo ďalej? Viem, že už ste povedali, čo ďalej. Vedecké sympózium. Ale čo si myslíte o tom výsledku? Môžem zase zacitovať doktora Lakotu. Doktor Lakota sa vyjadril k tomuto a vlastne vysvetlil, že Slovenská akadémia urobila iné pokusy, manipulácie v úvodzovkách, teda ako iné pokusné podmienky, nie pokusné, vyšetrovacie metódy použila, ako použila expertka doktorka Peková. Takže tieto dva výsledky, ktoré sú, ja to poviem z môjho naozaj laického hľadiska, sa nevylučujú. Slovenská akadémia vied nezopakovala vyšetrenia, ktoré urobila pani doktorka Peková, ale použila iné metódy. Ja by som ťa trošku poopravil, lebo poznám Slovenskej akadémii vied kopu schopných ľudí. Tu je o biomedicínske centrum Slovenskej akadémie vied, aby sme nezahrnuli aj ostatných kolegov z tejto inštitúcie. Keď ste spomenuli pána Lakotu, on publikoval... Trošku hlasnejšie, keď môžem. Keď ste spomenuli pána Lakotu, tak on má svoj vlastný blog a tam publikuje svoje príspevky. A napísal taký príspevok, že kedysi lekári alebo mysleli si, že je 46 chromozómov a nakoniec, keď ich niekto spočítal po 50 rokoch, prišiel na to, že je 48, neviem, či správne hovorím. A 50 rokov proste lekári verili tomu, čo považovali za pravdu, až po 50 rokov prišli na to, že jeden človek si dovolil niečo spočítať a nakoniec mal pravdu. Či toto nám nepripomína niečo, pretože keď začala doba covidová, tak vlastne do médií neboli pripustení vlastne ľudia, ktorí si mysleli niečo iné, ktorí mali nejaký protinázor, opozičný názor. A ešte jedna podotázka, že vlastne spomínali ste často patológov, ale zahraničných. Slovenskí patológovia nič také nenašli. Nejaké, aspoň si myslím. Lebo mali takú vašu konferenciu asi dvojhodinovú a ukazovali tam nejaké obrázky, ktorí vy viete, čo pod tým mikroskopom sledujete, ale oni nič nenašli. Áno, to sú vlastne také poznámky, že? Nie sú to ani otázky, ale veľmi zaujímavé. Ja by som jednu zacitoval francúzského speváka Guy Béard, má pieseň, kde spieva toto. Le premier qui dit la vérité, il doit être exécuté. Prvý, kto povie pravdu, musí byť odstránený. Popravený koniec. Zoťatý. Krásne to ukončili.